Zdravím vás poslednej No Fuego Frajeri 10 a dneska vás vítam pri dneska vás vítam pri tom, ako si môžete stiahnuť hudbu. Tak, prvá aplikácia bude Music Player. Tu si stiahnete hociaké. Len okrem toho YouTube, Music, Spotify a také nemusíte. A potom si dáte Music Downloader a stiahnete si tento. Vám to takto ukážem, že ako si stiahnete hudbu. Napríklad dám si nejakú pesničku, že Skibidi Toilet. Toilet tu si dá. Let's go, guys! I have just got 50,000 Robux all for free from this game. You all have to play this right now. That you might be in someone's bed, that you just met all over you. Fake. You can breathe. Wow. Takže viete si tu dať toto. Obťažnosť, ako rýchlo to stiahnuť, napríklad štandard kvality, to je najmenšie, high quality, to je stredné a super high quality je najrýchlejšie. Čiže a potom sa vám to do hudobného prehrávača stiahne. Jo. Že ja tu už mám veľa z tých aplikácií, napríklad Oshit, Gundable a také blbosti. Dúfam, že som vám to takto dobre v 3 minútach vysvetlil. Vidíme sa celé video o Free Fire alebo Roblox sa už pripravuje. Čau!